Na začiatku schôdze sme mali pod schodami zástupcov Združenia miest a obcí Slovenska a Únie miest, ktorí boli hlavní organizátori tohto podujatia, kde oznámili primátori našich miest, že v prípade, že prejde avizovaná zmena daňového zákona a zvýšenie daňového bonusu, tak jednoducho slovenské samosprávy nedokážu zabezpečiť bežný chod našich miest a obcí. Z tohto miesta ale chcem vyzvať aj našich primátorov a starostov, pretože počúvam, že toto riešenie, ktoré dnes majú na stole a nevedia si s ním poradiť, chcú preniesť ako bremeno na plecia svojich občanov. A mesta a obce už avizujú, že chcú ešte rýchlo do konca roka navýšiť zasa dane z nehnuteľnosti, poplatky a tak ďalej, všetko to, čo platia obyvateľia. A pravdepodobne sa primátori zamerajú na svojich podnikateľov, pretože tí podľa nich znesú niečo viacej a nie ich toľko ako voličov občanov. Aj tým pozvyšujú dane z nehnuteľnosti a tým postihnú firmy podnikateľov, ktorí už teraz majú dosť problémov, aby prežili túto zložitú dobu. Ak im ešte zvýšime dane z nehnuteľnosti za ich výrobné haly a tak ďalej za budovy, tak jednoducho budú mať vážny problém fungovať. Jednoducho mestá budú musieť dokázať šetriť a chcem im o to požiadať, aby ak nastane táto situácia, že budú mať problémy s rozpočtami, nesanovali si dieru v rozpočte na úkor ťažko skúšaných občanov Slovenskej republiky, ale nech radšej zavrú plavárne, zavrú klziska, zavrú jednoducho aj kultúrne ustanovizne žiaľ a nech jednoducho v meste poskytujú len tú najakútnejšiu starostlivosť a najakútnejšie služby, ale nech neprikročia v tomto marazme, v tomto extrémnom zdražovaní. V tomto extrémnom zdražovaní energií, v tej obrovskej neistote, čo s nami bude, že ešte občanom zvýšia dane z nehnuteľnosti a poplatky aj firmám, aj podnikateľom, ktorí dnes žijú z úst do úst a firmy netušia, či vôbec prežijú budúci rok.